Radované první utkání, hned první gól a ještě asistence, takže asi velká spokojenost. Tak ako určite ma to potešilo jednoznačne, ale myslím si, že aj keď ten zápas mal veľa chýb, samozrejme bol prvý zápas, takže máme na čom stavať, takže veríme, že odvetu zo Zvolenu už odohráme úplne inak a teda víťazné, dúfame. Bohužel asi nevyšla ta první třetina, to jste byli možná trošku ještě v autobuse, nebo se mi to jenom tak zdálo? Na začiatku to bolo celkom fajn, potom sme dostali taký lacný gól a jak keby sa niečo na tú chvíľu pokašľalo, tam sme dostali pár gólov, v podstate v priebehu pár minút a potom sme to už museli dobiehať. V Porubě jste zatím na zkoušku, jak se vám líbí v Porubě, jak se vám líbí kolektiv, zapracoval jste se? Kolektív super, zatiaľ všetky podmienky, všetko sa mi tam páči, či už je to mesto si veľmi pochvalujem, takže a hovorím, spoluhráči, tréneri, všetko, čo sa týka týmu, je na jednotku, takže ja som veľmi spokojný. No, v pátek vás už čeká Jastřembie polské, co od něho očekáváte, nebo bude nějaká další příprava, další gól? Tak príprava samozrejme bude. Popravde ja vám neviem povedať, čo od nich čakám, pretože ja som proti nim ešte nehral, takže sa aj na to teším, som zvedavý, aké budú. Možno sa keď tak chalanov spýtam, že akí sú a uvidíme. Tak ja dúfam, že samozrejme víťazne a že to vyjde. Super, tak moc děkuju. Ďakujem aj ja.